Jebe. Tak to bolo husté toto. Vidím, že sa na tom Bronku ešte nezlomilo koleso, ty kokos. No. Kokos, vieš čo sme my zrobili? To nikto nevedel, ale tam bola taká brutalona. Aby nezlomil koleso! Aby nezlomil koleso! Čo ti? Píči, to sú kokoti. Jaj. Im to fakt hrabe. Pekne to vyhrá. Koče, na to hore vyskočil do piči, ne? No. Tak si skoro vyskočil. Kaďal teraz mám ísť? Už dole.